narodila som sa v roku 1938 a ako 8-ročná sme sa presťahovali z Kunierada do Súľova. Keď som prišla do Súľova, bola som obrovsky prekvapená iným prostredím, v akým som žila predtým. Žila som v hore a tam som prišla do krásnych skál, ktoré boli obklopené okolo celej dediny. Bolo to veľmi pekné. Na Vianoce sme mali vlastne také vianočky krásne, aj keď neboli také pôvabné, pretože nebolo to v hore, bolo to medzi skalami, ale aj tak sme si ich užívali. Lebo starí rodičia, ktorí ma chovali, mali rôzne ešte tie staré veci, ktoré sa používali na Vianoce a tak mi robili prekrásne Vianoce s rôznymi ozdobami, ktoré vytvárala aj starka sama z papieru, ktoré sa vtedy hodne robili. Sem tam bola aj nejaká sklená gulička, ale tie papierové ozdoby boli veľmi pekné a také, že sme boli na ne zvyknuté. Na Slovensku sme si dávali salónky, ktoré sme robili z kockového cukru. No stadiol niekedy nebol, niekedy bol podľa toho, ako mali starky možnosť zohnať, lebo vtedy stadiolu toľko nebolo, ale bolo to aj tak krásne. Tak sem tam ešte zemiaček sme rozkrajali a ten sme zabalili, aby bolo tých salónek trošička viac. No darčeky, tí dospelí si nedávali darčeky vtedy a mne sa snažili nejaké maličkosti zabaliť do papieru a dali mi to pod stromček. Bol to nejaký cukrík alebo o čokoláde sa nám vtedy ani nesnívalo. V Súľove bola chata medzi skalami, ktorá slúžila aj na... Tam sme chodívali, aj keď prišli divadlá z dediny hrať, aj my sme hrávali divadlá tam. A aj zábavy tam bývali. Aj zábavy tam bývali, áno. My sa zebrali kamarátky a išli sme hore na skaly. A prípadne s chalanoma. Vždy na fašianky chodili maškari po dedine, vybierali peniaze a zabávali, hrali. A potom večer sme sa všetci stretli v tej chate. A tam bola zábava. Toto boli fašianky, ale ináč sa poriadali cez zimu maškárne plesy. A tam sa vždycky sme poobliekali jedna za nejakú pani, druhá za maškaru, tretia za nejakú ešte inú podobu. A to vyhodnocovali a kto vyhral prvú cenu, tak dostal odmenu. Divadlo sme hrali s Jankom Galom. Ten to tam viedol. Prvé divadlo, no, mala som asi 16 rokov. Partia nás bola takých 10. No, keď chcem porovnať kultúrny život predtým, keď som bola mladá a teraz, no tak to je obrovský rozdiel. To sa vôbec nedá porovnať. My sme z každej maličkosti mali obrovskú radosť, viete čo? To bolo, my sme si chodili na zábavy, chodili sme spievať, stretávali sme sa. Nerobili sme nič také, za čo by sme sa museli hanbiť, alebo čo? Všetko bolo v takej inej, slušnej spôsobe, áno. Pekne sme rozprávali, ale po väčšine to boli veľmi pekné časy a slušné časy. Čo vidím, tak to sa nedá porovnať. Chlapci sú neslušní, mnohí, čo zviním kam. A dievčatá si už robia, čo živne chcia. Niečomu rozumiem a niečomu vôbec nerozumiem a nepáči sa mi ani to vyjadrovanie alebo to... Tá kultúra vôbec, ako nám ukazujú, nie. Prv bola lepšia, bola krajšia, bola priateľnejšia, bola milšia pre ľudí. Teda to je môj názor. No tak ja by som chcela popriať všetkým ľuďom, aby sa im dobre žilo na tomto svete, aby boli milí jeden druhému, aby ten svet bol taký krásny, aký som ho ja pamätám, keď som bola malá. Dobre. Rečka. No, som vám toho moc nepovedala, čo?